Ahojte všetci, ja vás vítam pri novom agrovlogu, takto troška nezvyčajne, začiatok agrovlogu z telefónu, ale chcel som tento začiatok spraviť trošku ináč a chcem vám povedať pár informácií. Ako viete, už pár rokov, či na dňoch pola, alebo na agrokomplexe, každý, kto chce, môže prísť za mnou, odfotiť sa, porozprávať a vždy som sa mu snažil dať nálepku. Tento rok som si zmyslel, že chcel by som mať na celoslovenských dní pola aj svoj stánok Števo 7, kde by som reprezentoval alebo ukazoval tomu, čomu sa venujem, teda foteniu a natáčaniu poľnohospodárskej techniky. Nech to vidia aj firmy na výstave a chcel som, nech vy ako moja komunita do môjho stánku a aby ste tam videli aj vy moje produkty a dozvedeli sa napríklad pár informácií. Stánok na celoslovenských dní pola Števo 7, dovolím si povedať, dopadol veľmi dobre. Ďakujem každému, kto prišiel si kúpiť volačo, odfotiť sa, podporiť slovami a pozrieť si nové trička, nové hrnčeky, šálky, nové kolekcie. Po prvom dni po celoslovenských dní pola som si povedal, že v tomto stánku by som chcel určite pokračovať, tak som sa rozhodol, že by som chcel mať stánok aj na agrokomplexe 2024. Ako ste už videli, pozvánky sú na internete, takže týmto vás všetkých pozývam na môj stánok Števo 7 na agrokomplexe. Mám ho mať na hlavnej ploche medzi strojmi. Dovolím si povedať, tento agrokomplex bude strojovo oveľa lepší, ako bol minulý rok. Každý mi píše, aké stroje tam budú. Nebudem vám všetko prezrázať. Moja myšlienka stánku Števo 7 je, aby každý z vás, kto ma sleduje, kto komentuje, lajkuje, alebo len pozerá videá, fotky, ale aj tí, ktorí možno, že ma ešte nepoznajú, ale sú fanúšici poľnohospodárskej techniky, aby prišli na môj stánok a mali možnosť si vybrať originálne merče s dizajnami, ktoré mám len ja, lebo každý jeden dizajn som vymyslel ja, jedine grafik mi ho spravil, ale ja som vymyslel tie dizajny. Každý, kto má rád poľnohospodárskú techniku, poľnohospodárcu, aby mal možnosť prísť na môj stánok a vybrať si pekné tričko, pekný hrnček, voňavku do traktora a iné veci na pamiatku z agrokomplexu a každým jedným produktom podporiť mňa, podporiť nás, každého poľnohospodára, každého, kto má rád poľnohospodárstvo tým, že bude nosiť tričko. Ten, kto mi písal, či sa môže prísť so mnou odfotiť, samozrejme môže, budem rád za každého, keď prídete. Podobný stánok, ako ja mám Števo 7 na Slovensku, som ešte nevidel, takisto ani v Čechách. Tak dovolím si povedať, že som v tomto prvý. Všetkých vás pozývam, aby ste prišli na agrokomplex, ktorý sa koná od 15. do 18. augusta na najznámejšiu slovenskú poľnohospodárskú a hospodárskú výstavu. Ak máte nejaké otázky ohľadom agrokomplexu, kľudne mi píše do komentárov sem. Ja idem ďalej, tam ďalej sa diskuje a ideme tam fotiť a natáčať. Vás vítame s Adamom pri novom agrovlogu. Čau Adam. Čaute. Adam, čo robíme aktuálne? Momentálne diskujeme, bola tu repka. Čo ťaháme a s čím to ťaháme? Takže opäť môj milovaný Axion 850 a ťaháme disky Pettinger Teradisk 6 metrov. Toto je tvoja prvá práca, čo robíš od žatvy? Od žatvy sme mali toho trošku viac. Už som predtým diskoval nejaké strniska, bol som už aj s mulčovačom, mašio. Boli sme odnes nejaké osivo, takže s vlečkou som dosť chodil. Cez žatvu si mal akú vlečku? Cez žatvu som ťahal Bieltonku. Zvykol si aj gumeku ťahávať? Áno. S Adamom sme sa stretli aj na celoslovenských dní pola, môžeme si troška povedať o tej akcii. Ty ju ako hodnotíš? Tak to je jedna z najlepších akcií, čo môže asi byť. To na to sa každý rok človek teší a veľmi sa mi páči, že tam tie stroje sú aj, že ich predvádzajú akože a môžeme vidieť nejaké novinky. A veľmi sa mi páči, že tie značky sa toho chopili fakt, že na jednotku a stále viac a viac tam predstavujú. Takže je to výborné. Teba tam čo najviac zaujalo, aký stroj? Tak samozrejme ja som sa tešil na Klas, to je moja srdcovka a veľmi sa mi páčil ten nový čierny Klas, tuším to je 870, ak sa nemýlim. Nádherný stroj. Čo skoro sa nám blíži aj agrokomplex, chystáte sa ísť pozrieť? Určite áno. To akože tam človek chodí od malička, takže to je taká tradícia.
Veľmi sa teším a samozrejme na tvoj stánok sa veľmi teším, jak bol aj na celoslovenských dňoch pola. Tak určite sa vidíme. Bol si aj minulý rok na agrokomplexe pozrieť? Minulý rok som bol. Bol som v nedeľu, v pobedných hodinách, už tam toho toľko bohužiaľ nebolo, ale stihol som moje také každoročné, že som išiel pozrieť tých píkov, ešte tých som stihol, takže to bol taký, no vždy stroje samozrejme, ale tých píkov, tých, čo sa hodnotia, akože súťaž, jak je tam, tak to je pre mňa také, že to si nikdy nechám ujsť. A na celoslovenských dní pola si chytal ktorý deň? Prvý či druhý? Či pršalo alebo nepršalo? Bol som druhý deň, ale však samozrejme aj tak to tam bolo trošku také, boli bojové podmienky, ale... Mal byť prvý, potom by si spadol bojové. No, ale bolo to také poľnohospodárske, nie? To bláto a všetko. To bolo také, no, originálne, ale ako bolo to, aj tak to bolo super, myslím, že tam bolo dosť veľa ľudí a nikto si to nenechal ujsť, aj skrz toho počasia. Teraz ako diskujeme, akú pracovnú hĺbku máme? Momentálne robíme pracovnú hĺbku do nejakých 10 cm, 8 až 10 cm. Je to trošku tvrdšie, bohužiaľ nám už niekoľko dní nepršalo. No bolo také smoklenie menšie, ale nepršalo, je to dosť tvrdé. Ale musíme spraviť tieto podmietky. Takže je to ťažšie, je to tvrdé, ale robíme. S diskom a traktorom si ako spokojný? S traktorom na jedničku, to akože není o čom, to nebudem ďalej ani komentovať. A disk tento rok dostal taký trošku nový šat, bolo tam dosť toho vymeneného, nové ložiská, tam sú nové taniere, boli tam nejaké tie bolsne povybúchávané, trošku to bolo vyčistené a tak, akože je pogo, takže som spokojný. No. Teraz dávaš do zemia nejaký prísebok, vidím, že máš nádrž na to? Momentálne nie, nedávam. Ale zvykneš občas dávať? Áno, áno, dávam s týmto APVčkom, dávame niekedy prísev. Teraz na tejto roli, čo sa nachádzame, koľko má hektárov? Vidíš, že tu máte biopás, takže je porozdeľovaná. Táto parcela má 128 hektárov a je rozdelená na 3 časti. 2 biopásy sú v nej. Takže... Vlastne teraz ty prvý deň diskuješ? Dá sa povedať s týmto? Áno, po 2 týždňoch áno. Budeš ďalej pokračovať zajtra, pozajtra idete diskovať? Samozrejme, už chceme spraviť všetky tieto strniska, takže tento týždeň to zbuchneme. Je sa ešte vonku kolega zo 920-kou, ten ťahá kuchendisky 5 metrové, áno. Ale on má ťažké disky? Áno, ťažké disky. Tu sa nám Adam otočí. Žatva u vás koľko trvala? Žatva u nás trvala 14 dní, z toho 10 sme kosili. Akože od prvého dňa po posledný to bolo 14 a z toho 10 sa kosilo. Takže vás chytili zrážky? Chytili nás zrážky a boli tento rok pšenice tak, že to zrelo postupne. Takže niekedy aj na tú vlhko sme čakali. Mali ste len pšenicu a repku? Áno, iba pšenicu a repku. Tu som ja bol fotiť, ale tu ste mali dobré porasty, slamy vysoké. Áno, táto vedľajšia pšenica bola dosť vysoká. A bohužiaľ tieto výnosy neboli až také dobré, ale to nikde. Bol to asi ťažký rok pre každého, no tak... Uvidíme, aké budú kukurice, lebo teraz je dosť sucho. Kukurice to boli pekné, ale teraz zase sucho. Kukurice boli krásne, aj vysoké, aj bolo po 2 klasy, po 2 kukuričky, ale tak... No neviem, uvidíme, teraz to počasie nás zabíja. S počasím bojovať nevieme, bohužiaľ, no tak... Slnečnicu máte tento rok? Máme na 110 hektároch, tuším. Asi tak. Tam máte aký porast? Je pekný, vysoký, pekné hlavy? Slnečnica vyzerá celkom dobre, hlavy sú dosť veľké. Ale tiež máme aj na také roli, kde to bolo trošku zaplavené, ale chvála Bohu, zasialo sa to aj do toho mokrejšieho a vyšlo nám to, tak uvidíme. Uvidíme, že v strede tie miesta ako vyzerajú, lebo tam samozrejme momentálne nevidíme. Uvidíme. Tak už pomaly sa blíži aj to. Máme 5. augusta, už takto mesiac, možno, že už sa pôjde v slnečnici. No, to asi áno. Navigáciu máš v Trimble, s ňou si spokojný? Áno, môžem povedať, že som spokojný. Mal som teraz taký menší problém,
Bol problém taký, že nebolo to dobre nakalibrované, ale došiel od nich servisák, ktorý prišiel, všetko nakalibroval, fakt akože perfektná práca a teraz to ide výborne. Mal si možnosť aj inú navigáciu vyskúšať, alebo len Trimble? Nemal som. Ja som nemal skúsenosť s inou navigáciou, len s touto Trimblackou. Mali sme ešte jednu navigáciu v 960-ke, ale aj tu sme vymenili za Trimble, nakoľko spokojnosť je s ňou. A predtým, čo si mal Axiona, tam si nemal vôbec navigáciu? Tam som nemal. Mal som tam takú základnú, čo bola ešte Grauf rozmetadlo. Tam som spravil kvázi tie línie a dookola, aby bolo to automatické vypínanie a tak. Tento traktor koľko máš? Tento traktor teraz začína 3. sezóna. V júni mal 2 roky. Áno? Áno. Takže teraz... Že som prvýkrát ja fotil cez žatvu. Áno, presne. A koľko máš motohodín? Fúha, no to ja presne neviem, ale hneď ti to pozriem. 2177, presne. Tak už pár si s ním spravil? Tak, niečo už, áno. Väčšinou ty chodíš na ňom? Len ja chodím na ňom, áno, len ja. Dobre, keď je pridelený stroj, má tu svoju Však majiteľa. mám tu takú svoju kanceláriu. Vidíme koberec. Samozrejme, umelý trávnik. Áno, áno, občas hodím len trošku umeláku, nech rastie. Podáš predom, potom. Áno, áno. Ďalšie práce, čo pôjdeš potom po diskovaní robiť? Nevieme ešte, čo bude kvôli tomuto počasiu, samozrejme, že či budú nejaké orby pod tú repku alebo nie. Tak uvidíme, ak by nám trošku napršalo, tak určite budeme aj orať tento rok pod repku. Dlh ty ťahávaš ten pedradličný? 6 euro po dvojku. S tým sme vlog točil, to Palagri. Áno. A dneska od koľka to robíš? Začínal som o 6, ale na rolu som prišiel, bolo asi nejakých 8:45, pretože ráno som mal nejakú údržbu, aj som menil mulčovač za disky, musel som ho umyť ešte, traktor som fúkal veľkým kompresorom, takže ráno bola taká dvojhodinková údržba, takže dneska som trošku neskôr vyšiel. A dokedy dneska budeš? Dneska by som mal byť do nejakej 17. hodiny, takže ešte teraz je nejak po 1:30 a ešte nejaké hektáre dneska padnú. Jasne, dobre ti to ide, veď jak som tu, tak tých pár hodín si do toho zbuchol. Kombajníky ste mali aké na ňom? Tento rok tu boli znova chalani z Čiech. Boli tu s Caseom, s jedným, čo mal tiež 9 metrov lištu a 2 New Hollandy. CX-ka. A plus ešte váš bol. A plus ešte naše TX-ko. 66, hej. A Laverdu už nemáte? Laverda sa už predala. A minulý rok ešte jazdila? Minulý rok pár hektárov spravila, tuším, hej. Bolo ešte aj tam pár hektárov, áno. TX-ko chodí aj do Kukurici, do Slnečnici. Áno, áno, áno. Takže aj, využívate naplno. Áno. Už aj teraz momentálne ho kolega prerába na Slnečník, takže... Už koľko má rokov ten kombajn? Fuch, to by som ti asi klamal, lebo neviem presný ročník, ale je to okolo ročníka, neviem či nie okolo 2002 alebo niečo, nejaký taký rok tam je, ale nie som si presne istý, to by som klamal. Takže má už akože dosť za sebou ten stroj. A váš podnik ho kúpil ako nový? Ako nový a odnovo je tu u nás. Ten už takisto má pár hektárov za sebou? To určite, pár určite. Ale je to dobré, že využívate aj starší stroj, keď je možnosť, tak prečo by vám stál na dvore? Presne tak. Tento rok si aké práce robil na hruď? Začal si asi s prihnojovaním? Áno, to bolo vo februári, však boli sme spolu, bol si tu fotiť. Potom som robil rozhrábku pod kukuricu, pod slnečník. Ťahal som aj NZAčko 9 metrové, aj Neptúna kompaktor. Takže bolo toho dosť. Bolo dosť práce. Teraz rozmýšľam, no prihnojovaní som ťa nebol fotiť, tuším. To bolo minulý rok? Minulý rok to bol. Tento Môže rok byť. som bol o Palagri, keď si ťahal túto hore. Áno, áno. Áno, a ešte som ťahal smyk 12 metrový. Áno. Vtedy si bol ešte. Aj vtedy si. 12 metrový smyk, áno. Takže si aj smykoval. Áno, takže ešte aj To bola smykovanie. vtedy pekná robota po tej oráčne, to krásne vyrovnávalo. Z toho sú fotky na Instagrame. Áno. Z toho sme tuším video ani nerobili. Som
Tam to len fotenie bolo, hej, tam sme len fotili. Video sme naposledy my spolu asi robili v Orbe. No, asi aj môže byť. Áno. No ak si dobre pamätám, tak áno. To už je dosť dávno, že to je 2 roky to bude na jeseň. To je pravda. To bolo tuto hore, nie si horal vtedy. Nie, posledné video z Orby, neviem, či sme nemali zo štrkárne. Čo máme štrkáreň pri nás, náš Kiri. Áno, v snehu. Áno, v snehu. Tak to bolo minulý rok. Áno, Aha, v snehu. Tak nie je to 2 roky, sú áno. Vtedy nám pekne zasnežilo, to bolo parádne. To video, keď ste nevideli, určite si pozrite. Či tam nebolo video? Bolo, samozrejme, že bolo. Bolo, že? Je na Instagrame, aj na Instagrame je video. Áno. Som aj dopletený, že čo sme nerobili nejaké video. Už máme toho asi trošku viac natočeného. Tak teba už pomerne dosť často chodím fotiť už pár rokov. Som myslel, že to sme robili naposledy, čo si tu horal. Nie. Nie. Posledné bolo v tom snehu. Áno. To bolo parádne. To sme trafili vtedy počasíčko. To ešte som rozmýšľal, či neidem, lebo u nás pršalo dedine, píšem, že jak to tam je. Si hovoril, že ostáva sneh, tak idem a potom to tak rozsnežilo. To bolo perfektné. To bolo v decembri, pred Vianocami, áno. To bolo parádne. To bolo pred Vianocami, presne. A tam má ešte svetelka v traktori, tak to bola vianočná atmosféra, pesničky vianočné. Áno, muselo byť. Za tomu sme hovorili, že sme natáčali to video v tom snehu, to pekne vyšlo. Ty začal hovoriť, že ty keď začneš orať, tak... No ja keď začnem orať, tak to je automatika, že začínajú Vianoce. Lebo však okolo niekedy koncom novembra začíname tie orby a to musí byť vianočné pesničky, svetielka, vianočná atmosféra. Takže... A ešte ten sneh, keď sme to natáčali, tak to bola paráda. To nám vyšlo. Ten sneh ani dlho nevydržal, ako vždycky asi deň, alebo budem už tuším bol roztopený, tak som tedy bol veľmi rád, že som ťa vystihol v tom snehu. Tak, to aj ja, to boli krásne zábery. Ideme teraz na tie úvrate. Asi toto trošku bude roztrasenejšie. Tak uvidíme. GoPro hádam do stabilizáciu. Hádam aj. Po dvoroch, keď si bol na Dipola, prešiel si to celé, pozrel si každú značku, čo si chcel vidieť. Prešiel som to dokonca 2-krát. Lebo fakt nie, všade som sa stihol aj na prvýkrát zastaviť, alebo nevidel som presne to, čo som chcel vidieť. Tak som to obehol ešte raz. Uvidíme ten trok, aký bude agrokomplex, ale som ti ukazoval, kto tam nebude, vyzerá to lepšie ako minulý rok. Akože značky tam budú podľa mňa dosť zaujímavé, takže... V decembri by mal byť ešte agrosalón. Áno. Ale podľa mňa tuto na Agráči sa majú ľudia na čo tešiť, lebo za posledné roky to išlo, ako bolo to také poslabšie, ale teraz čo si mi ukázal, že akí vystavovatelia tam budú, tak konečne to možno začne mať ten svoj náboj. Ja som toho názoru, že už minulý rok to bolo celkom lepšie oproti tomu 2022. Áno. Je už troška, keby sa to spamätalo, no tak nebude to už vôbec nikdy také, jak to bolo si myslím bola kedy. To asi nie. Ale zase teraz sú iné akcie, sme si hovorili ten polný deň. Tak a veľa značiek má aj tie svoje polné dni, takže to veľa spraví. Pre tých zákazníkov je určite lepšie, keď si to vyskúšajú aj doma ten stroj. Presne tak. Demo predvádzačky. Nebudeme hovoriť dopredu, že to bude dobré, lebo nevieme ešte presne, čo tam bude. To tam čo donese, ale mali by byť aj kombajny od klasu John Deere. Tak bude tam aj kombajn, lebo minulý rok kombajn vôbec nebol. Áno. Je niečo tie staré zadu v múzeu. Bude aj to poľnohospodárske múzeum otvorené. Každý deň do dňa budú dve prednášky komentované. Áno. Takže... Ale ak sme sa už bavili, tak bude to cez víkend. A možno to je aj lepšie pre tie rodiny s deťmi, že môžu tam zavítať, takže... Určite. A majú sa na čo tešiť, keď bude aj viac tých strojov, lebo však samozrejme na celoslovenské dni pola cez týždeň a deti ešte majú škôlku. A nie každý má možnosť vybrať dovolenku. Presne tak, nie každý má možnosť vybrať dovolenku, takže teraz to bude sobota, nedeľa, takže myslím si, že pre tie rodiny s deťmi to môže byť napríklad super. Takže keď pozeráte toto video, určite prídite. Určite áno, a nezabudnite navštíviť stánok Števo 7. Dúfam, že Adam príde. Určite tam zastavím. Ako som už hovoril predtým, tak mal by som byť na hlavnej ploche, pri strojoch, no a ešte presnú mapu vám zverejní, že kde presne, ale
Myslím si, že keď sa budete montať na hlavnej ploche, tak ma nájdete. Tak, určite áno. A možno aj Adama nájdete. Určite áno. Ja tam budem, no to agrokomplex nechám ujsť. Adam si teraz spravil líniu, podľa nej už pôjde naspäť. Presnosť to má 2 cm navigácie. No tak, približne. A úrate na koľko robíš? Na Na 4? 4 krát, na 24 metrov. Už to mám tak zaužívané. A keď ti stačí, tak bolo by zbytočné 5 robiť. Ti stačí 4 na otáčanie bez problémov. Áno. A tam už robí teraz tie úrate a týmto aj toto video skončíme. Je to len také rýchle. Ukážka Adam, čo robí aktuálne a pozvánka na agrokomplex. Tak ďakujeme, že ste si pozreli toto video a pri ďalšom videu čaute. Ďakujem pekne, čaute, majte sa. Poďme dole.